Ďalej, v pokračovaní dielov o psychopoezioterapii by som originálnom názve v srbčine uvedol báseň Strepňa od našej veľkej dámy v básnickom nebe, a jej meno je Desanka Maksimovič a potom aj ten preklad do slovenčiny. V slovenčiny to je prevedené ako úzkosť, takže ide takto. Nepribližuj sa ku mne, chcem z ďalky milovať a túžiť po tvojich dvoch očiach, lebo šťastie je krásne len, kým sa očakáva, kým len náznak zo seba dáva. Nepribližuj sa ku mne. Milšia mi je tvoja sladká úzkosť, čakanie a strach. Všetko je oveľa krajšie, kým sa hľadá, o čom sa len tušením vie. Nepribližuj sa ku mne, načo to a načo. Z diaľky všetko ako hviezda žiari, z diaľky sa všetkému len obdivujeme. Nech sa ku mne nepribližujú tvoje oči dve. Takže to je tá krásna báseň. Učili sme sa na škole ešte ako taká povinná literatúra, povinné čítanie to bolo a môže sa používať tej psychopoezioterapii ako také vodítko a symboly, emócie, archetypy, takže môžeme cez expozíciu, môžeme to rozložiť alebo zanalizovať aj ako sen. Tak prvé je expozícia, úvodné nastavenie. Prvým veršom nemoj mi príti alebo približiť sa mi sa otvára vnútorný konflikt, túžba a zároveň strach z naplnenia. Báseň začína odmietaním blízkosti a potrebu vzdialenosti, čo je pre báseň typické a je to kompenzačný mechanizmus. Vedomie nechcem potlača nevedome chcem. Symboly a archetypy, ktoré sa objavujú tak výrazným, sú tvoje oči dve alebo oči ako tak. Dá, volím i želím oka tvoje oči dve, povedzme. Oči sú symbolom vedomia, ale aj duša, anima, animus. Dvojica očí zároveň predstavuje projekciu vnútorného obrazu iného. Ideálna láska, anima u muža, animus u ženy. Vzťah sa ešte nerealizoval, je štádiu túžby, teda projekcie. Vzdialenosť, takto projekcie vnútorného obsahu. Vzdialenosť, napríklad chcú, alebo srbsky hoću izdaleka, alebo chcú z ďalky. Vzdialenosť nie je len fyzická, ale aj psychologická. To je priestor pre imagináciu. Skôr by sme to mohli vnímať ako priestor medzi ja a tieňom, kde ešte nie je nutné konfrontovať sa s realitou. Idealizovaný obraz ešte nie je rozbitý. Sladká úzkosť, alebo strepňa srbsky. Ide o predvedomú emóciu, nestrach zo známeho, ale existenciálna triážka z neznámeho naplnenia. Úzkosť často je príznakom prechodu, alebo úzkosť ako tak môže znamenať aj posol, ktorý človek dostáva. Zvyčajne sú klienti nastrašení od úzkosti, niekedy až príliš, ale je to len posol, ako i tu je v tejto básni. Je príznakom alebo prechodu, keď sa vedome blíži k nevedomom obsahu. Áno, vstupná brána je strach, úzkosť, povedzme, ktorý sa chce integrovať, napríklad archetypský teň, anima. A svetlo, hviezda,
iz daleka, sve samo kao zvijezda sja, srpski povedané, ale z ďalky všetko ako hviezda sja, scintila, alebo astrálno. Hviezda ako archetyp väčšného ideálu, niečo, čo žiari, ale sa nedá dosiahnuť, symbolizuje duchovný cieľ self, ktorý sa prejavuje ako túžba, ale je nedotknutelný. Psychologická dynamika by mohla byť kompenzácia, vedomá voľa, odmeta, blízkosť, ale podvedomá túžba po spojení láska, naplnenie, narasta sublimácia túžby, vrcholový obranný mechanizmus ega, takže premietnuté lásky na úroveň ideálu, premena erosu na estetičnú, to poznáme. Môže byť tej, povedzme, aj reaktívna forma, ale pre všetkým, aby som to dal ako sublimáciu. Potom ide konflikt medzi eros a logos, túžba po spojení eros a túžba po kontrole a uchovaní obrazu je logos. Vyvažovanie mužského a ženského princípu, alebo povieme tak alchemistický pokus o konjunkciu opozitorum. Analýza potom ešte existuje aj IPA metóda Catherine Carter-Wrightovej Integrated Personal Approach alebo Interpretative Phenomenological Analysis. Takže IPA by mohla skúmať individuálne preživenie a jeho významy a najmä emočných dôležitých situáciách. Kľúčové témy sú ambivalencia túžby a strachu, hlavná postava lyrické ja túži po láske, ale zároveň sa bojí jej realizácie. Citácia napríklad, tak dáme citát z básne jer sreća je lepa samo dok sa čeka. Šťastie je krásne len pokiaľ sa čaká, aby ono prišlo. Áno, je to vrcholová emócia, nie je dosť častá počas života a treba vedieť, že čakanie nejaké kulminácie môže privesť, keď sa i realizuje do šťastia. Nejaké túžby, povedzme. Šťastie je krásne len počas čakania, teda subjekt hovorí, ako sa stane skutočnosťou, stratí to svoje čaro. No, možno je to také udržávanie toho stavu šťastia dlhšie, než by bolo treba, ale aj takáto verzia sa môže prijať. Výpad, túžba po neistote, zatienia túžbou po imaginácii. Imaginatívnej kompenzácii, povedzme. Lirický subjekt nachádza zmysel v fantazijnom priestore, nie v naplnení. Strach, potom máme z narušenia ideálu. V texte je silná téma obrany pred realitou, lebo realita nesie riziko sklamania. No, to je veľký problém aj tých vnútorných konfliktov. Úplne sa otvoriť, alebo povedzme toto, čo by sme mohli používať ako ďakú, veľkorysosť a otvorené srdce. Ale tu je tak problém, ako to okolie na to celé zareaguje. Keď osvojíme tie skills, alebo umenia, alebo zručnosti, tak môžeme i takto sa prejaviť v vonkajšom svetu. Citácia je sve je mnogo lepšie onde dok se traži. Všetko je oveľa krajšie tam, kde sa niečo hľada. Všetko je krajšie, kým sa hľada, kým sa nenajde, už to nie je ono. IPA znamená osoba nachádza identitu v stave očakávania, nie je naplňa. Môže ísť do obrany, mechanizmus pre stratou kontroly alebo pred opustením ideálnej postavy. Ezoterická distancia ako bezpečie. To je dôležité v niektorých prípadoch, keď ľudia chcú mať všetko pod kontrolom,
a tedy vytvoria tie distancie a premetnú to do svojej persony. A znie takto: ísť daleka samo sve kao zvezda, čo znamená, že z ďalky všetko ako hviezda svieti. Veci sú krásne, kým sú vzdialené. To by bolo také upozornenie. Veľa ľudí dneska, veľa ľudí, veľká väčšina má tie svoje masky a tie obavy, aby sme sa náhodou do tej masky nezamilovali a potom nastáva krach, keď to odhalíme a potom trápenie, utrpenie a tak ďalej. IPA metódou emociálna distanca ako obrný mechanizmus, vytvorenie estetickej bubliny, kde veci nemôžu zraniť. Je to spôsob, ako zvládať krehkosť túžby. Záver nejaký podľa IPA analýze, autorka lírické ja v básni vyjadruje existenciálnu neistotu, ktorej nachádza zmysel v napätí medzi túžbou a jej nenaplneným. Realizácia lásky by mohla pokaziť ideál, preto je emociálne bezpečnejšie zostať v pozícii očakávajúceho. Úzkosť alebo strepňa sa stáva nositeľom zmyslu, nie symptómom, ale cieľom. A záver aj analýzy, aj jungianské, aj IPA, basen, úzkosť alebo po srbsky strepňa je archetypálnou výpovedou o ľudskej duši, ktorá túži, ale zároveň sa bojí naplnenia. V Jungu ide o projekcii anima, boj medzi vedomým a nevedomým, medzi erosom a tieňom. Z pohľadu IPA ide o skúsenosť, kde sa subjekt ukladá do bezpečného priestoru snívania, fantázií, kde sa môže idealizovať bez toho, aby musel niesť zodpovednosť za sklamanie.